Volám sa Veronika Hulalová, som z Bratislavy a poker hrávam už 3 roky. Alebo respektíve sa nejak lepšie, viacej venujem. Ja som sa k tomu dostala tak, že kamarátka ma raz zavolala na brigadu do kasína, že hľadajú baby na Ladies Night a že nás tam rýchlo zaškolia a vlastne môžeme hrať a respektíve niečo vyhrať. Tak ja som bola taká, že jasné, ideme do toho a vlastne takto som sa k tomu dostala. Áno, poker je moje hobby, inak ja som zamestnaná v jednej firme, kde robím valuátorku a naceňujem zákazky. Dúfam, že sa na to nebude pozerať môj šéf, ale dúfam, že poker sa stane mojim hlavným príjmom. Preto tu aj som. No, moja rodina najprv nebola s tým úplne v pohode, že hrám poker. Predsa len sa im to úplne nepačilo, lebo asi videli moju budúcnosť niekde inde, ako pri pokrovom stole, ale teraz už sú s tým celkom v pohode. Že vlastne tie obavy sa premenili na podporu. Ako žena medzi chlapmi pri pokrovom stole sa cítim v pohode. Nevnímam to ani ako nevýhodu, ale ani ako výhodu. Proste normálne si hrám svoju hru a nevšimám si ich. Môže byť, že si myslia, že som viacej tight hráčka, tak ak má byť nejaká výhoda, tak asi toto je jediné. Ale nenosím výstrihy a ani sa nesnažím s nimi flirtovať, takže to nič viac nie. Neviem, či by som to mala hovoriť na kameru, ale ako žena si asi môžem dovoliť viacej blafovať. Ako blafuješ? Nepoviem, ako blafujem. Necestujem za pokrom, väčšinou hrávam v Bratislave alebo online, ale teraz som prvýkrát vycestovala ďalej ako do Čech a veľmi si to tu užívam. Mohla som zobrať aj svojho priateľa, tak sme si to spojili aj s výletom. Cesta sem bola výborná, vynikajúca. Boli sme v takom väčšom aute, kde sme boli vo 8, takže sme sa zabavili a ani neviem, ako ušla tá cesta. Na main event som sa veľmi tešila, nastupovala som do neho úplne nabudená. Avšak po pár handoch som už trošku bola smutnejšia. Zistila som, že asi mi nebudú chodiť dobré karty, takže som hrala veľmi tight, snažila som sa prísť o čo najmenej čipov. Čo mi aj vychádzalo, prvé 4 hodiny som skoro neodohrala žiadne ruky, ale potom som už si našla jacky a už to išlo, ale na moje nešťastie a ďalší traja hráči si našli lepšiu kombináciu, čo boli Asa, Kingy a Queeny, ale dokázala som z flopu ujsť, to ma celkom zachránilo. Táto situácia sa mi stala do pol hodiny znova, rovnaká. Tak potom som už začala hrať tak opatrnejšie a potom mi to už začalo aj chodiť, ale aj tak situácia sa vyvinula tak, že už som bola short stack, ale o to sa mi lepšie hralo, lebo som už nemusela nejak veľa rozmýšľať a už som to pušovala a mala som aj strašné šťastie. Že vlastne, keď sme boli v Oline, ja som mala väčšinou nižší pár, ale už na flope som to setla, tak už som sa iba usmievala. No a nakoniec sa mi podarilo postúpiť so stekom 102 000, čo činí 17 blindov, takže budem short stek, ale ako som povedala, nebudem musieť veľa rozmýšľať a budem pušovať.